Dneska si spravíme kurací prsiak. Weng weng. Tak, presne tak. Presne. Teraz to zoberieme. Tak, a toto... Také poradné, také... Jaké má byť. No mi pripomína také spomienky ešte na mladosť. Na chlupe sa naháňali. Cítili tu... Povedal, zavolali, poďte na obed, poďte na obed. Cítili tú arómu a všetko jedno s druhým. Teraz prichádza tá najlepšia časť. Poďme si trošku zašpiniť ruky. Ja som ten človeka, ktorý dáva vždy podľa pocitu. Žiadne odmerky, žiadne nič, proste. Začneme to sypať. Začneme to sypať. Presne tak. Ste pekne to takto, takto, tak, krásne. Aby sa to dostalo do každej časti toho mesa. Hey boy. Ale trochu umieme ruka, aby sme to tu nezachytali náhodou. Samozrejme, ako pri každom dobrom príprave nejakého pokrmu pre svojich blízkych, alebo keď nemáte blízkych, tak pre seba, keď žijete taký osamelý život ako ja. Silná ruka, naprosto, že áno. Nalejme, samozrejme, dneska tu nie sme sami, pre zmenu, konečne. Tak nalejme, samozrejme, nikdy nezabudnete na svojich kamarátov, nikdy nezabudnite na svojich kamarátov. Fibr sa vám vráti. Rohan má špeciálnu kamarátu, má špeciálnu absolútku, tak dáme trochu chuť neďalekého Švédska, že áno. Že podáme kameramanovi. Výborné, túto nášom špeciálnym hostovi, doktorovi Olešovi. Keby náhodou nám niečo vybuchlo, začalo hore, takže máme aj istotu. Samozrejme, na zdravie, aby vám chutilo dobre. Oh boy. Každopádne, ideme. Teraz prichádza to fun part, samozrejme. My používame Venus. Venus, to sú naši južní bratia, ktorí nám dodávajú takúto špeciálnu značku. Je to vyslovene rukou ťažený olej priamo zo zdroja. Tak. Viac netreba. A potom by sme nechceli, aby sa to mesko tam až tak moc šťavilo v tej one. No. Ono same pustí šťavy. A to my chceme. Nech tá panvica nie je smutná. Nech tá panvica nie je celá poriadne naolejovaná a vlhká. A pripravená na akciu tak, ako chceme. Čo urobíme prvé, nemôžeme hneď dávať to meso na tú palmicu, samozrejme. Ale zapneme ešte digestor. Počujeme to, ten jarný brísa. Dobre, ja to necítim, to nevadí. Ale ja necítim veľa vecí v živote, takže... Meso už je pripravené, už je nervózne, už sa pýta na tú palmicu, ale no, ešte musíme počkať, kým sa ten... Olej poriadne rozleje a keď je poriadne namazaná, aby sme mohli preniknúť priamo dovnútra. Vtedy to ide ľahšie dovnútra. Všetko, čo je poriadne premazané, ide ľahšie. Keď sa pozrieme na tú panvicu, tak myslím, že už ten olej už je taký živší, lebo už je na tom ohni si povedať, že come on, put some meat on me. To znelo trošku gay, ale nevadí. Veľa ľudí používa nejaké hrabky a podobné veci. Rukami, to je kráľovský príbor, jak sa hovorí. A pomaly, ako keby ste išli ukladať dieťa alebo vašu milenku. Tak, neprekrývať vedľa seba, aby všetci videli, aby si nemusel cez niekoho pozerať, že nevidím cez neho, teraz to meso nevidí. Ale takto vidí všetko, čo sa deje. Takto aby... Krásne, tak. Trošku zariskujeme, ale opatrne, samozrejme. A vieš čo? Dneska sa opustíme, pridajme tam aj piat. Toto s týmito šikovnými nožnicami. Trošku zoznámime. What about me? Výborné. Ja niekedy zvyknem oblízovať prsty, ale aby nás nezrušili, tak si radšej umiem. Tak ako vo všetkom, ako v živote musí byť balans. Tak teraz prichádza druhá časť. Aby táto časť nebola smutná. Tak. Dobre. Vidíte tu možno tú zlatistú farbu. Tak samozrejme vždy musíme nájsť appreciation pre malú časť mesa.
Tak toto mi pripomína ešte také časy, keď som kedysi bol plný nádej a snov a som si myslel, že bude so mňa futbalista, tak som hrával futbal a zrazu som zacítil vôňu krásne dobrého mesa a už tedy som vedel, že raz budem variť. Raz to bude moja profesia. No a nakoniec sa stalo to, že to nie je moja profesia. Nikoho som si v živote nenašiel. Dostal som sám v byte a musím si variť sám. Ale to nie je žiadna nehoda v živote. To sú iba šťastné náhody. Samozrejme. Teraz som sa trochu vrátil moc späť. Dobrý drajgolku, prosím. Odložíme nožnice. Nožnice ľavou rukou odložíme, pustíme a pravou rukou priamo chytíme pohár, ktorý mám po ruke. Dneska popijame Valentínsku. Bola v zlave z nejakých 13,99,90, no nezober to. Keď náhodou počas toho, ako varíte, lebo sa musíte sústrediť, tá vôňa, aroma vás vráti späť do tuto vám to hrá v pozadí hlavy. Tak toto vás tak dobre nakopne a vráti späť do tej hnusnej reality. Keď náhodou to nemyslí vláda, tak sa napijete vody. Už to vyzerá tak, že teraz je tá miska vách, pridám viacej oľa a nejaké meso. Alebo proste odídem a nechám to tu zhorieť celé dotla? Rozumiete, čisto na vás. Ja mám rád, keď je to také chrumkavé, také veľmi dobré meso. Veľmi dobré meso, veľmi dobré oznámeného kuchára samozrejme. To je to, čo sa predáva. Nielen obraz, ale aj zvuk. Ľudia sú niekedy zvedaví, že je to už meso hotové? Nerieš to. Podľa pocitu, že ja neviem, proste si v pohode, kámo. Nemusíš ho rozkrájať a tak ďalej, strať všetku tú juicy, tú. Všetku tú šťavoť, ale to my nechceme. To my samozrejme nechceme, neblázni. No a keď náhodou vidíte takúto farbu, že už je to také tmavšie, to také čierno, nie, pardon, tmavohnedo, červeno, také, že proste vidíte, že to meso už má grády, že už vidíte. Natania sa. A ja som ten typčeka, ktorý má radšej také, že nie prepečené meso, ale také, že proste, že je také trochu roh. Ať proste tam cítiš také, že to musíš otrhnúť trochu. A tým pádom, ako môžete vidieť, tak väčšinu toho mesa už máme hotové. Aké jednoduché, že áno. Druhé kolo. Samozrejme opäť rukami kráľovský príbor. Výborné. Ako ešte. Tak, zobudiť, vieš, nech vie, že ide na tú pánvicu, vieš, ako máme ležnice. Ale prísť, keď robíte na pánvici, tak si to uchopte, aby ste to mali priamo pod kontrolou. Niečo ako svoj život, všetko priamo pod kontrolou. Také náhodou niekedy nevychádza. Keď náhodou neviete, ktoré ste si skorej alebo neskôr obrátili, alebo niečo také, koľko zobram, ja neviem, idem do pracovne, alebo niekam zo Pixu, označím si krížikom na to meso, OK, tak toto ešte potrebuje byť trochu prevrátené. A vtedy tým pádom si aspoň zapamätáte, že ktoré treba ešte prevrátiť, ktoré nie. Tak zatiaľ máme iba jedno, takže fixu nepotrebujeme, ale pre tých, ktorí by chceli, samozrejme je to taká možnosť. Presne ako dneska, porekadlo tohto týždňa. Nezáleží na tom, ako pomaly idete, hlavne sa nezastavujte. To znamená, že napríklad, keď idete cez takto väčšinou šoferujem. A idete cez ráz ceste a sú tam zrazu závory, ktoré vás zomknú, vidíte a ide vlak, nezastavujte, choďte ďalej. Alebo keď vidíte, že proste idete, vlak sa blíži, ako hovorí porekadlo, nezáleží na tom, ako pomaly idete, pridajte, pardon, hlavne nezastavujte. Už sa nám trošku meso začína ozývať, začína byť trošku roztopašné a už vidíme, že už hovoria, kde si Maja, poď nás trochu poprevrácať. Veľmi také roztopačné toto meso. Závisí od toho, kde hľadať. Ja väčšinou idem do tých zadných častí. Niekedy
niekedy mi iba nohy vidieť. Niekedy som celý pichnutý a hľadám tam tie najlepšie koreniste veci, aké naša krajina, náš kraj tomu kraju samozrejme. Niekedy, keď sa mäso nechce tak rýchlo spraviť, že to strašne dlho trvá, to je jedno, napríklad tieto šikovné nožnice sa prejete a priplačíte. To bude dobré. Za chvíľku bude po všetkom, bude ti lepšie, neboj sa. Prestalo bojovať. No, a už ho máme dokonca aj hotové. Aké to bolo jedno? Keďže áno, stačí sa iba nebraniť. Samozrejme, bavíme sa o varení. Keď už máme naše mäso hotové, tak sa ponúkneme so svojimi priateľmi, so svojimi priateľkami. Dneska sme iba chalani, pre zmenu, samozrejme. Takže toto bude pre Ola, lebo on chcel málo, tak nech sa ti páči. Ďakujem. Zoberieme si jedno, toto bude pre mňa. One big for daddy, am I right? V živote si treba dopriať, tak ako to má byť. Treba si dať viacej. A teraz prichádza rada. Takzvanú degustáciu. Ideme sa pozrieť, čo, ako to mäso dopadlo, bo ako som hovoril, my ho neotvárame počas toho, ako varíme, ale keď degustujeme. Necháme sa prekvapiť. Takže bude o prekvapeniach. Môžeme tam vidieť, že tá šťava sa tam udržala, je to tam krásne vidieť všetko. A tak je len okoštva. No veľmi dobré. 7,5 z 10 za mňa. 7,5 z 10. Len kvôli týmto štiplavým nutkám. A bez nich? 8. Samozrejme, ja som autor tohto veľdiela. A mne väčšinou chutí to, čo si spravím, až na to, že som minule spálil jedno mäso a musel som ho hodiť do koša a som začal strašne rageovať a pohádzal nože po kuchyne. To neskúšajte tomu mimochodom. Ja by som tomu dal takých 8,2 z 11,5. Ja si myslím, že toto mäso nie je zlé. Každý sa z neho patrične naje. Pre viacej show, pre viacej videí ako toto, kliknite na Stormrise Production. Nejakú útierku poprosím. Do čo si budem? Hento umývam riady, tak to neviem, či je čisté. Ja si vždy zvyknem... Pod vodou si umývam ruky. Počkaj, skúsim si utrieť ruky pod vodou.